tomto videu, ktoré je v poradí 11. a je venované platforme MetaTrader 5, ktorú spoločnosť AMP začala podporovať na obchodovanie futures, si povieme niečo o umiestňovaní tzv. Čakajúcich príkazov. Čakajúce príkazy, to znamená waiting orders, môžeme zadať viacerými spôsobmi. A to kliknutím na nástroje, zadaním nový pokyn, otvorí sa nám táto tabulka. Ďalej priamo cez tabulku nový pokyn, to znamená znova sa nám otvorí táto tabulka. A potom ju môžeme zadať cez graf, kliknutím si do grafu a znova nový pokyn. To znamená, pokiaľ chcete zadávať čakajúce príkazy, tak v tejto tabulke si musíte zmeniť typ príkazu. To znamená, momentálne tam máme príkaz, ktorý bol exekuovaný okamžite za danú cenu, ktorá je na markete, tak to potrebujete zmeniť na čakajúci pokyn. V tomto prípade dostaneme voľbu, kde máme typy príkazov. Ako vidíte, je to buy limit, sell limit, buy stop, sell stop, buy stop limit a sell stop limit. To znamená, ja vám ukážem, ako zadať povedzme príkaz buy limit. Zadáme si tam cenu. Ako vidíte, pokiaľ mám tú cenu zadanú správne, tak sa mi ukáže zadať pokyn. Klikneme si na to a máme tam pokyn, ktorý vidíme je umiestnený v tejto časti. To znamená, momentálne mám tam pokyn, ktorý som ja posunul smerom do marketu, to znamená, mám tam zadaný príkaz, ja ho zruším a zadám ďalší čakajúci príkaz, to znamená znova cez tabulku, najrychlejší spôsob je kliknúť si na nový pokyn, zmeníme si to na čakajúci pokyn, dáme tam buy limit, môžeme si tam dať stop limit alebo sell limit, zadáme cenu, klikneme zadať pokyn. Ako vidíte, mne sa momentálne ten pokyn realizoval, pretože som ho dal na takú cenu, ktorá bola práve na markete, takže ho znova zavrieme, pretože market sa nám hýbe dosť rýchlo, tak zadáme príkaz znova, dáme nový pokyn, zmente si to, nikdy nezabudnite zmeniť na exekúciu, to znamená čakajúci pokyn, zadáme tam buy limit, a zadáme pokyn. Vidíme, že ho máme v tejto časti umiestnený. Ja ho zavriem. Takže máme tu buy limit. To isté sa nám stane, pokiaľ chceme otvoriť čakajúci pokyn na sell limit. Môžeme si to zmeniť. Čakajúci pokyn. Dáme tam sell limit. Posunieme si cenu hore nad daný príkaz a máme ju zadanú tu. To znamená, takto sa nám zadávajú čakajúce príkazy, ktoré vidíte v spodnej časti. Vidíme tu čakajúci príkaz, ktorý je umiestnený a čaká na vyplnenie. Máme tam sell limit, buy limit. Podobne môžeme zadávať aj príkazy na ostatné typy. To znamená, dáme si znova čakajúci príkaz. Nikdy si to nezabudnite zmeniť a môžeme tam zadávať povedzme buy stop limit, buy stop, sell stop, buy stop limit, sell stop limit. To znamená, pokaždé, keď zadáte čakajúci príkaz, tak sa vám zobrazí na grafe v tejto podobe, ktorú mám ja tu. A samozrejme máte ho aj v spodnej líšte, kde ho máte zobrazený ako čakajúci príkaz. To by bolo v tomto videu všetko, ako umiestňovať čakajúce príkazy. O obchodovaní z grafu si poviem v nasledujúcom videu.